Ahoj! Dnes si len v krátkosti ukážeme, ako sme boli na Urbexe testovať nový dron, ktorý teraz budeme v našich videách používať častejšie, pokiaľ to vzletové podmienky budú umožňovať. Používame dron DJI Neo. Video z tejto továrne už pre vás pripravujeme. Skúste uhádnuť, z ktorej to je. Tak ahoj a čoskoro sa vidíme.